Pane Lukáši, neboli jak si říkáte, pan Eterál, a moc dobře víš, co všechno o tobě vím. Tak tě přestaň srát, nebo celou tu tvoji trapnou pózu vráz hodím. Zhodím ji do sraček a už tě nebudou sledovat ani ty děti. Hej Adolf, ty zasran pojebaný. Čo ty o mne vieš? Iba to, čo chcem, aby si vedel. Bež si radšej hejtovať znásilnené youtuberky. Čau, já jsem Nína malá, Vagína, péro. ti zamotám. Ty řezník. V živote z mojej huby nevypadlo, že som stokár. Za to ty si študent, čo chce byť řezník, ty lokaj. Ten tvoj kanál rozjebem na prach jak kokain. Počujem ťa celého jak kombajn, ty potkan. Adolfko, her na seba vylial černý doner, aby bol na chvíľu na silu gangster more. Naháňaš sledovanosť na cudzích ľuďoch, aby boli love. Skúšaš disovať youtuberky, nech si frajer v škole. Na veľkej prestávke s rohlíkom v ruky od mami. Bože môj, strčím ti kokot do hlavy. Zaťahuješ ženu do betlu, lebo si dosraný. Ti facku na celú hlavu a skončí skrcaný. Nemáš čo povedať, pojebal si sa seba, kolega, nechcený kreslený kokot. Zbytočný kosti z obeda, povedať na mňa, že mi je B jak svetokrádež. Som váha na zlomenej scéne, vychovávam mládež. Tak tebe vadí, že som z paneláku. Ti musí jebať sídlisko je základ, čo musíš strebať. Chápem, že si jebko, čo nemal partiu nikdy. Poloretardovaný gej a Adolfko prísny. Miesto vlasov máš srsť, jak diviak na chrbte. Zober svojich hajtičkárov a spolu sa podrbte a vypni kom. Choď von, lebo si biely jak stena. Nech fejkuj nám rap, napíš vlastný scenár, ty buzerant.